aj útorka, stredy, lebo parfém máme naskladnený. Takže podľa mňa v stredu podľa mňa, ešte nálepky dostanete k tomu, to neviem, či som vám hovorila, asi som na to aj zabudla, ale teda budú aj nálepky. Ku každému parfému bude nálepka. Sranda bude, keď tam budú dve testy a nejaká baba alebo chalan zaklopú niekomu inému na okno, no. Ne, podľa mňa ne. Tak poďme to uvidíš, ja nemám oné fólie na predných sklách. Kokos, ale dosť autuje. Máte čo robiť, aha. Aby ste nás tu našli. Je to vysvietené dosť. Je to vysvietené? Som myslel, že tu sú. Aj dosť ľudí je tu. Som myslel, že tu nie. A čo, ideme najprv dáme, že postojíme chvíľu a počkáme, alebo ideme najprv do McDrive-u? Tak ideme najprv sa postaviť na parkovisko, hej? Aha. A počkáme, že či nás niekto nájde. Hej. Tu a nacúvaj. Tam. Fakt? OK, tak ty nás dobre schováš. OK. Na grázlov. Originál. Tak ty si to fakt postavil na grázla. Do piči a tento čo sa ide? Ne. Ona nás našla! Tak toto bolo jak rýchle. Vy ste spolu? Nie, ja som... Ale boli ste obidve. Boli obidve. Ale neviem, či mám ďalšiu. Nevadí, tak jedna z vás pôjde ešte s nami. Kam? No, teraz čo, keď sú tu dve naraz? Tak sa môžu... A teraz čo? Pôjdeme domov? No najmä sa, pôjdeme s jednou z nich domov, dáme jej jeden. Sú dve proste. Je tam strašne slasčíkalko. Nehovorte. Dobre, ale poďme asi von. Tak počkaj. Ja by som strašne chcela, aby ste si ho otvorili. A teda... Budete ho otvárať teda spolu. Počkaj, podržíte? Tam je môj taký inak. Som ho videla. Vy ste brutál rýchli. My sme išli za tebou od začiatku. Ja som tu dostala pri Mekači, videla som iba Teslu, tak som To je brutál. OK, pozdravte teda. Ahojte. A vy ste tu niekde z okolia, ne? Piešťaný Trajan. Ja bývam blízko pri tebe. OK, zdravím. Dobre, tak jedna z vás bude potom musieť ísť s nami, ale ja by som chcela, aby ste spravili taký, že unboxing. Ako keby kľudne obidve